Ako spraviť SUV menej tuctové? Dajte mu odvážny dizajn a spravte z neho elektromobil. Toto je Hyundai Kona Electric a ja vám o ňom poviem 10 faktov, ktoré vás budú určite zaujímať. Kona Electric sa líši od bežného modelu niekoľkými malými drobnosťami. Má zaslepenú mriežku chladiča, pretože žiadny chladič nemá, upravenú prednú masku bez typického úzkeho otvoru a takéto futuristické 17-palcové disky pre čo najväčšiu ekologickú extázu. Z tohto hľadiska má elektrická Kona Zopar S v rukáve. K dispozícii môžete mať v dvoch výkonových vyhotoveniach. Práve sedím v silnejšej verzii, ktorá produkuje výkon 204 koní. Tie už však necválajú, ale iba tak pulzujú. Poháňa ich 64 kWh batéria. No a ide o najsilnejšiu konu v aktuálnej ponuke. Pokiaľ nepríde na trh verzia s označením N, tento elektrický blesk len tak hociaká kona nepredbehne. Auto mi priniesol kolega Ondro. A aby bolo jasné, je to týpek, ktorý rád jazdí rýchlo a má športový bavorák bez strechy. Aj napriek tomu som však po nasadnutí za volant našiel na palubnom počítači dojazd vyše 500 km. Katalógový dojazd tohto auta je na úrovni 449 km, meraný podľa metodiky VLTP. My sme minuli šťavu z prvej batérie po približne 380 km. Mohli sme jazdiť aj pomalšie, no nedalo nám to a dupali sme tomu poriadne na plyn. Každopádne mi už nepríde tento údaj tak úbohý, aby sa nám dalo sťažovať. Zvlášť keď vezmeme do úvahy, že bude tento elektromobil najčastejšie jazdiť po meste, kde je jeho pohon najefektívnejší. Tým pádom, reálne pokiaľ najazdíte okolo 50 km po meste denne, nabíjate každý možno 9. až 10. deň. Hneď na úvod vás upokojím informáciou, že si môžete kúpiť elektrickú konu aj s čiernym interiérom. V tomto sa totiž osobne cítim ako v nemocničnej scéne z filmu Interstellar. Tie farby, tá podoba. Napriek tomu sa v útrobách auta premenou na elektromobil udiali menšie zmeny. Radiacu páku nahradila séria tlačidiel, v skratke PRND. Pod ňou nájdete dodatočný úložný priestor pre vašu peňaženku či iné drobnosti. Batožinový priestor sa oproti bežnej kone scvrkol približne o 30 litrov. To je asi polovička tohto batohu. Samozrejme, že aj malé SUV s výkonom cez 200 koní si zaslúži peknú zvukovú kulisu. Tu vám však elektromobil nedopraje. Je tak tichý, že aj na diaľnici počujete každý nádych a výdych spiaceho spolujazdca. Jedine, že by ste aktivovali tajnú funkciu zvuku automobilu upraveného na rally. No a čo nesmie chýbať v správnom elektromobile? Presne tak, obrazovky. Z prístrojového panelu sa na mňa pozerá 7-palcový displej, ktorého grafika sa mení podľa vybraného jazdného režimu. V jeho pravej časti nájdeme informácie ako napríklad dĺžka prejdenej trasy, prípadne priemernú spotrebu energie. V strednej okrúhlej časti displeja nájdeme rýchlomer a informáciu o dojazde. Displej multimediálneho systému dostanete v dvoch veľkostiach, a to konkrétne 7 a 8 palcov. No a do tretice nechýba ani head-up displej. Audio v tomto aute si zobrala do parády firma Krell. Pokiaľ by ste chceli od týchto amerických machrov najlacnejší zosilňovač k vášmu domácemu kinu, pripravte si niečo vyše 3000 eur.
No a dojmy z kvality zvuku sú samozrejme skvelé. Konu teda môžeme pokojne zaradiť medzi high-endové spotrebiče. Toto SUV v elektrickej podobe jazdí na dočakávania dobre. Dokonca si nie som istý, či som niekedy zažil podobný pocit z jazdy za volantom. Pri prudšom prejazde zákrutami má akoby permanentnú tendenciu vystrkovať zadok, čiže hovoríme o miernej pretáčavosti. Keďže je však ohromná hmotnosť batérie uložená v najnižšom bode auta, o dobrých jazdných vlastnostiach nepochybujem. So mnou, s kameramanom Bonifácom a s technikou, ktorú vezieme v kufri, váži toto auto bezmála 1900 kg. Je však prekvapivo agilné, dobre brzdí a krútiaci moment 400 Nm z elektrického motora narába s autom ako s pierkom. Jazdný komfort je taktiež celkom v poriadku a pohodliu neškodia ani relatívne veľké 17-palcové disky. Viem si však predstaviť, že by bolo auto trošku pohodlnejšie, no je to malé SUVčko a tie si ľúbia kde tu poskočiť. Hyundai uvádza, že nabiť Konu na 80% vám potrvá 54 minút. Teda pod podmienkou, že nájdete nabíjačku s výkonom 100 kW. V bežnom obchodnom centre dnes stretnete skôr nabíjačky s výkonom 50 kW na jednosmerný prúd. S nimi vám to potrvá približne 1,5 hodiny, keďže nie sú len zdrojom energie pre zabudovanú nabíjačku auta, ale dobíjajú batériu napriamo. No a nakoniec sa dostávame k cenám. Hyundai Kona Electric s 39 kWh batériou dostanete v základnej výbave od 34 990 eur s dojazdom 289 km. So silnejšou 64 kWh batériou vo výbave Electric dostanete Konu od 38 490 eur s dojazdom 449 km. S rovnakým dojazdom, no v plnej výbave dostávate Konu s označením Electric Plus od 42 490 eur. V tomto prípade však veziete na palube väčšinu príplatkovej výbavy, ktorú ponúka cenník.